Dobrý deň, dievčatá, chlapci. Dneska by som vám chcela povedať, kde sa nachádzam. Dnes je nedeľa a rozhodla som sa ísť zase si zaplávať do Dunajskej Stredy, pretože to je termálne kúpalisko. A nakoľko je nedeľa a je naozaj vonku okolo 30 stupňov, tak je tu strašne veľa ľudí a je tu veľmi pekne. Bola som na dobrom obede a tam som rozmýšľala, čo je vlastne myšlienka a prečo vlastne ľudia tak zle myslia. Vy ste vlastne zlými entitami napádaní. Preto si myslím, že keď naozaj chcete, aby sa váš život zmenil, urobte jednu vec. Preprogramujte svoju celú hlavu. To znamená, že musíš si ju preprogramovať a musíš vedieť, že hovorím si som a mám. Pretože keď zle myslíš, ani netušíš, že si to vlastne priťahuješ. Nadstavte sa na dobrú vibráciu, lebo vibráciou ide všetko. Mám to odskúšané, robím to pravidelne a sama na sebe som zistila, že pokiaľ robím niečo zlé, tak sa mi aj darí. Takže hovorte pravdu a pravdou ide všetko. A stále si hovor. Som šťastný. Mám všetko. Ja viem, že to je ťažko povedať niekomu, k takému človeku, ktorý má problémy. Ale hovorím, aj z toho problému sa musíš naučiť niečo. To je vlastne niečo takého, že ten problém ti má niečo ukázať. Teba to má posunúť, aby si vyrástol. Len toľko som vám, dievčatá a chlapci, chcela povedať a robte si dobré dni. Krásne dni, keď nejdete na kúpalisko, choďte niekde do lesa. Choďte robiť to, čo vás baví. A tak budete šťastní. Tak ahoj.